Ja vítam vás pri novom videu, kde budeme hrať Minecraft Survival. No, ježiš, musím si ten kreatív dať preč. Tak. A budeme hrať Minecraft Survival, nová séria. Tu si poberiem asi tie základné veci. Môj zlatý meč, ktorý som si vykraftil, to je, čo som našiel village. Takže v pohode veľmi. Z kreatívu som si givnul 2 staky torčiek, lebo som žiadne nemal. Zabil som jednoho Endermana a padla mi z neho perla. Tak si to berem. Berem sa aj vedro s lávou radšej. Nejaké jedlo. Lebo chcem ísť rovno do jaskyne. Bloky. Toto asi minimálne, no tak toto je minimálne aj tak niekoľko dreva. To mi stačí na mňa. 1 crafting. Ale neviem, prečo nejdeme to zobrať. Posteľ. Meso, jedlo. Všetko. Čo ešte? A krompáč. To si prehodím. Môžeme ísť na to. Ja som to našiel opustenú villageu. A jednu, kde strašne veľa zombíkov. No našiel som to aj jednu. Jak sa to povie? Túto. Jaskyni, ale to budem hrať bez zvuku, lebo nemám rád tých z Minecraftu. Ale tu keď som v lese kdesi, tak ich počujem. Tak. Teraz, kde tá jaskyňa bola? To už si nepamätám. Viem, že to bolo niekde blízko pri village. Úplne pár blokov od village. Strašne maličko blokov. Nie. Toto je on? Nie, to je len diera. A raz som ma creeper málom zabil, že mi ostalo pol hápka. Že hej, čo mám armor nejaký, alebo som ešte ani nemal som ho vtedy, a že až tak moc mi neubere. Bum! Vybuchol, mal som pol hápka. Na to, jak som bol ďaleko od neho. Viete čo, ja vám toto strihnem, jak nájdem tú caveku. No čaute ľudia, už som tú caveku našiel. Čiže bereme torčky. No počkajte, to musím upraviť. Ináč z toho lesa nevidie žiadny zombík, ako minimálne už 5. Kokos, to... No, to nechcete stretnúť. Idem sem. Samozrejme, čestka tu není, lebo už som ju zobral a mám ju v tom kostole. Na čom by to je? Nastavenie. Video. Takže tu bola chyba. Bože. To nemám rád. Ja som to schválne zničil blok. Som ani výsť nemohol. No. Prosím mať. Tá kejvka bola tam. Tak viem, kde je tá kejvka už? Strih bol nie až taký v pohode, lebo som... A tu je ešte aj väčšia. Alebo to je ona? Jo, to je ona. A ideme tam. Pôvodne som si chcel givnúť z kreatívu Night Vision. Really to tu končí? Ono to really končí? Ježe tak, nie. Co to pokračuje? Či? Ne, prosím. Nehovor, že som ešte v tom lese.
Som sa vykopal niekde v tom lese. Prosím! A tu je čosi. Prázdnota. No ľudia, tí kejvky sú nič moc. Kokos, lebo ja som čakal, že to bude... Wow, kokos, tam je lútu. No nič. Asi sa idem vyspať do kostola. Kde mám ako všetky veci moje. A ideme si vytvoriť nový svet. Zatiaľ dám strich, kde zase nájdem village. Lebo najlepšie to je, keď nájdete village. To je najlepšie. Lebo tam máte loot. Kde mám tu posteľ? Čakal som, že v tých kejvkách bude toho trošku viac. No nič. Nespím sa. No dobre, a ja to zničím rebrík, lebo nemám rád, keď mi sa niečo dojde a zabijem ma to hneď. No, ďakujem. Tak to ho zničím. A ja si idem dať nový svet, nájdem village a ozvem sa. No dobré ľudia, konečne som našiel nejakú tú village po dosť dlhej dobe. A toto je už iná. So šťastím. Jak dlho natáčam? Koľko zatiaľ to idem preč, ak to nie sú zombíci podvodní. Tých nemám rád. To raz stretnete, ste mŕtvi. Tu je tá diera, pozor. Chápem, na čo je toto drevo. No. Takže nič. Samozrejme, musím ju prehľadať. Nič. Nie, tu bude čestka, tu je vždy čestka. Tu je vždy hore čestka. Čo? To není čestka? Čo to tu vypadá tak, že to není čestka? Kovárna bude tu. Kokos, jaký kon. Jak tu nájdem sedlo, tak si ho ochočím. Bezpodmienečne. Nič. V takomto dome som na jednom svete chcel bývať. Na mojom. Aha, čestka. Padaj. 2 emeraldy. Dosť veľa jablk. Tak, sapling. Doberem. A nepredáva tu nejaký villager niečo dobré za 2 emeraldy. Tento. Chce trade. Počkaj, nie, tam je jeden. No to nechcem. Dobre by bol ten. Jau. A vidíte aj, čo mám v ruke. Nie ako farmer, ale a ten mi bude na nič vlastne. Tíva sa tam hrajú. Napríklad, no kovár tu nebude. Vlastne, lebo tu kovárna není. Ja už som to pred videom, alebo ešte, keď som dával ten strich, a nie, tu bude čestka. Keď som dával ten strich, ja som ju aj prehľadal, no čestky nie. Tak, to berem. To pobereme. Hop. Nič. Myslím, že nie damage. No ale... OK, tak niečo si kúpim od villagerov. Mám 6 emeraldov. A tu je tento farmer. Už je tu ten predávač lám. Tým si nedostaneš ty sračky predávaš. Ja jedlo nepotrebujem, ja si urobím sám. Jedlo si môžem sám urobiť. Koko. Ale ešte som tu videl jedného. Ale nebol to farmer. Kokos, čo máš?
O 3 emeraldy berem. Kokos vedro, to by som potreboval. Budka na golema od Jakariho. Alebo tú taktiku. Čo vravel. Tak. Minimálne 4 bloky. Nemusia stačiť. Dobre, on ide do No dobre, ale ja si idem nabrať. Točím, dobre, točím. Tu zoberiem nejaký weed. A tam táto ešte poprehľadávam. Čo tu majú? V tom veľkom dome som bol. V tomto malom som bol. Zoberiem nejaké mrkvy. A toto bude nová séria Minecraftu. PUBG neviem, kedy má výjsť. Vyjde, dneska má sa aj Among Us vyjde na 100 Pro. To mám v pláne vydať. A PUBG neviem. Ale asi čoskoro bude. To sľubujem. PUBG bude za chvíľu. Počujem, mám tak málo hliny. Ja som jednu dal. A dávam ostatné dve. No mačetko malé. Takže tu by sme mali. Outa malé. Chcem. Kebyže mám veľkú. A to vedro, to? Tam je. Kokos. Nie, tak to je farm. A tam je, som ho vzadu videl. Je to on? Kokos, však to nechcú. Kovar? Takže tu je kovárna. OK. Nejaký armor. Lepšie mať ako iný. A ty čo? Ty chceš trade? Mne tento nič nepredáva. No. Čo ako prvé? Nejaké drevo. To je dubové. A tu máme uhlie. No našťastie. Lebo uhlie na tom starom svete bolo trošku problém, lebo videli ste tie kejvky, nič v nich nebolo. Alebo som len starý slepec, ktorý si nevšimol koalu, že? Si naťažím drevo, liste nechcem. A tu sú aspoň lepšie kejvky. Nejaká tá prvá, čo bola ako... už ide noc. Ja si pamätám moju prvú noc v Minecrafte, čo... Ja som šiel spať. Všetko možno ma chcel zabiť. Kytičko. No. Tu budem spať, tam je druhý villager. Čo skamo? Hajzel. No dobre, mám pekný skin ľudia. 20. To neviem, na čo je toto. Jeden crafting. Tyčky. No. Nie, budeme potrebovať na 100 Pro meč. Lebo bez meču sme nič. Bez meču to nedám. Krompáč, to je základné. Ja som tam dal jedno drevko. Krompáč.
A ešte mi vyjde tá sekera. No ja nemám tyčky. Či? No ja ich nemám. Ja nemám styky. Tak sa naťažím ešte nejaké drevo. A zapnem hlas. Tak, aby ste počuli aj. Tak. Lebo chcem si ešte aj sekeru. A malo by ešte, koľko natáčam? Už 15 minút, za chvíľu budeme končiť. Za chvíľu vidie ďalšie no neviem ešte čo, možno ďalšia náhodnička, ale korona, takže asi nie. A prosím od vás, jak je niekto profi, alebo neviem, či mám teraz zapnuté, či vypnuté komentáre, no tak ale kebyže ich tam mám, ja neviem, kedy sú vypnuté, kedy sú zapnuté, tak kebyže ich tam mám, tak prosím mi napíšte, ako byť profík v Minecrafte, no nejako je tak, ale príkazy, ja ich neviem. Ako je príkaz, ja neviem žiadny. No to je to, ja neviem žiadny Minecraftový príkaz. To je ak vy kebyže neviete hrať, ja neviem, vašu obľúbenú hru. Tak, Minecrafting značí. Dáva to dorasty. Tam. Tu zbúr autobus. Hopa. Tak. Hop, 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 hop. A prosím, dajte mi odber na môj kanál. Budem za to rád. Prosím. To by vám nemalo až vadiť. Ja really už mám jedný, ale tak čo? Krajšie si nechám. A potom. Tak a čo to máme? Just play. Budem farebniť. Ale aby že príkazy a tí príkazy ale musia byť v slovenčine. Lebo Minecraft mám po slovensky, tak budú po slovensky, aby to zobralo. Alebo nebudú ani. Som to nič prehľadával. No, to som bol. Tu budem bývať. A bodka. To sa mi nepáči. Zničím nejaké postavy. A tento diel aj skončí. Ja zoberiem nejaké si postavy. Tu tovar dal som do bulečky. A tu je postavu. Zoberiem. A dám si ju tam pekne. A tým skončí aj video. Ešte mimo kameru budem skúšať nejaké príkazy. Či musí byť po anglicky, po slovensky. A či mi napíšte aj v anglicky, aj v slovenčine. To by bolo aj lepšie. Tak spawn point mám. To tam boli partikle. Takže čaute ľudia, ja vás zdravím, čus.